Predstavujeme vám Shenox AB, špeciálnu izolačnú a dilatačnú fóliu s výnimočne vysokou pevnosťou vťahu, ktorá je vyrobená z polyetylénu laminovaného filkom z oboch strán. Táto fólia je navrhnutá na spoľahlivú izoláciu priestorov s bežnou aj extrémnou záťažou vodou, vrátane bazénov. Povrch fólie zabezpečuje skvelú príľnavosť pre lepidlá na obklady Shenox a je neoddeliteľnou súčasťou systému Shenox Baltera. Je určená na použitie v interiéri aj exteriéri a disponuje schválením príslušných úradov pre triedy zaťaženia A, B aj C. Samozrejme, zodpovedá všetkým požiadavkám normy ETAG 022. Táto fólia získala certifikát EMI-kode EC1+, čo znamená, že emisie škodlivín sú veľmi nízke. Je extrémne pevná v ťahu a zároveň dokáže účinne premostiť praskliny v podklade. Shenox AB je ideálnou voľbou všade tam, kde je potrebné zabezpečiť spoľahlivú vodocnosť. Odporúča sa do náročných mokrých priestorov, akými sú sprchy športových centier alebo terapeutické miestnosti nemocníc. Rovnako dobre poslúži aj v priestoroch so štandardnou záťažou vodou, napríklad v kúpeľniach a sprchách podľa požiadaviek triedy zaťaženia A0. Je vhodná na izoláciu bazénov v kombinácii s keramickými dlažbami, ale aj na balkónoch a terasách a je použitá spolu so systémom Shenox Baltera. Spoľahlivo funguje v miestnostiach, kde môže prísť do styku s určitými chemikáliami, pretože spĺňa kritériá pre triedenia C podľa nemeckých noriem ABP. Povrch fólie je optimalizovaný tak, aby poskytoval vynikajúcu príľnavosť pre lepidlá na obklady Shenox, čím zabezpečí maximálnu bezpečnosť a pevnosť celej skladby. Je pripravená na použitie ako v interiéri, tak aj vonku, s potrebnými certifikátmi pre všetky hlavné triedy zaťaženia. Shenox AB je vhodná na rôzne typy podkladov, vrátane betónu, úplne vyškárovaného múriva, cementových a rýchlo tuhnúcich cementových poterov, sadrovo-kalcium-sulfátových poterov, starých podkladov ako keramické obklady, prírodný kameň či teraco, cementových a vápenno-cementových omietok, sadrových omietok, kompozitných polystyrénových platní s vrstvou malty, porobetónových prefabrikátov a sadrokartónových platní. Všade tam vám pomôže dosiahnuť spoľahlivú a trvácnu ochranu proti vode.